dobre, nech sa ozve, potom keď príde. Pojdeme do lesa. Letenka za 56 eur. A idem aj späť. Na Malorku. Mhm.
Áno. On má parada. Na ten výlet do Međugorja, čo to je kresťanské.
Tak, asi. Ale ja idem s ním na Malorku, vieš? Aj, nie, aj jeho priateľka je moja, vieš? Tak, sme chceli ísť prvé, že to bolo vás tam zvedieť. Partia, vieš? Že sa stávame. Ešte, tu si myslím, že tak, hej, tak všade, akože v pohode bolo, len, akože, nie, že by sa mi tam dajak extra, že to, akože je tam krásne, vieš, ale teraz ideme na to, ale aj, je tam dosť, akože, lacno, letenka stala dosť, akože, dobre, dosť málo, a aj ubytko, co to. Tu na vlastnú stejnú, vieš, to. Hej, zvedni. Alebo z Bratislavy tak budú letia tam každý týždeň, dva, cez víkend. A ty toho roku len doma? Ty toho roku doma len? Thank you.
Neymar 2. Thank you.
Ci giuro di non mai più che forzare i bocchi.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Grazie a tutti.